Ďom nosil marcipán! Česká nemám! Chcem vám poprieť hlavne príjemný advent, krásne Vianoce a všetko dobré do nového roku. Takže držte sa, detičky, a poslúchajte rodičov. No ako, ešte, že ma odvážneho tata. A ja som taký s ním odvážny. A ty si odvážny. Ešte raz, moment. Už ne! Lebo už nemáte, treba oči otvorené. Moment. Má veľkú riť, Mikuláš. Ahoj! Idem k vám, dobre? Z akej škôlky? Z mojej! No, z takej čertovskej určite nie. Zo Soboty! Rimavskej! Ale v Sobote... Kde? Z Pískej Soboty. Ktoré dieťa bolo dobre, nech dvihne ľavú ruku. Ľavú? Veď ty máš pravú. Tak ty si dajaký domotaný. Sladko, zvyber si môj. No vidíš, super. A ja ten tak vyberiem si, koho si vyberiem, na nejaký pokec, pozriem na otcov, babku. Jedno. Po moju najobľúbenejšiu čokoládu. Nie. Ja to tak... Mikuláš, Mikuláš, ja ťa na starý. Každý rok mi spievaš na dobré deti. Ty, detko starý. Vážne? Veľké. On robiť veľké čary. Na delinách radosti. Či mu plnú sladkosti.